V nedeľu som urobil video o tom, ako Európska únia zasiahla do 8 volieb v Európskej únii. Jedna z tých krajín bolo Slovensko. Áno, Európska únia zasiahla do voľby do Národnej rady 2023 na Slovensku. Tu sme sa dozvedeli minulý týždeň, ako Výbor pre súdnictvo snemovne reprezentantov USA zverejnil správu o tom, ako Európska komisia vyvíjala tlak na sociálne siete, cenzurovať politický obsah nielen pred európskymi voľbami, ale aj pred americkými. Ale ako to Európska komisia môže vôbec robiť a aký vplyv to malo na slovenské voľby? Než začnem, tak vás chcem upozorniť, že mám všetky informácie zo správy od Výboru pre súdnictvo snemovne reprezentantov USA. Tým, že správa je napísaná v angličtine, tak som všetko sám preložil do slovenčiny. Mohlo sa teda stať, že som urobil chyby v prekládaní. V tomto videu pôjdem do detailu, čo sa stalo, a ak chcete krátke zhrnutie, tak sa pozrite na 4-minútové video, čo som urobil v nedeľu. V medzičase som si prečítal okolo 50 strán tej správy, ktorú môžete nájsť v popise. Tu inak nájdete celý obsah tej správy. Ak sa vám, ako mne, nechce čítať celá správa, tak máte zhrnutie hneď na začiatku. Ale teraz k videu. Výbor pre súdnictvo začal vyšetrovať, aký vplyv majú cudzie krajiny a cudzie regulácie na americkú slobodu slova v roku 2024, keď člen Európskej komisie Thierry Breton vyhrozoval strane X s regulačnými opatreniami za to, že usporiadali rozhovor s Donaldom Trumpom 3 mesiace pred americkými voľbami. Aby výbor lepšie pochopil európsku hrozbu pre slobodu slova v Spojených štátoch, vydal 10 významným technologickým spoločnostiam predvolania, v ktorých ich čiastočne prinútil predložiť komunikáciu s regulačnými orgánmi Európskej komisie a členských štátov EÚ týkajúcu sa cenzury online prejavu. Neverejné dokumenty predložené výboru odhalili, že zákon o digitálnych službách DSA sa používa ako nástroj cenzury, ktorý porušuje online prejav, vrátane amerického prejavu v Spojených štátoch. Konkrétne dokumenty ukázali, že európski regulátori používajú zákon o digitálnych službách na zacielenie na kľúčové politické prejavy, ktoré nie sú ani škodlivé, ani nezákonné, a vyvíjanie tlaku na online platformy, aby zmenili svoje globálne politiky moderovania obsahu v reakcii na požiadavky Európskej komisie. Dokumenty tiež odhalili, ako európski regulátori spolupracujú s organizáciami občianskej spoločnosti CSO, podporujúcimi cenzúru, aby dosiahli svoje ciele v oblasti cenzúry. Tieto organizácie presadzujú širšie definície pojmov nenávistné prejavy a dezinformácie. Jedna CSO, Access Now, dokonca počas workshopu DSA, ktorý minulý rok usporiadala Európska komisia, tvrdila, že úsilie platform o moderovanie obsahu by malo ísť nad rámec nelegálneho obsahu a viesť k odstráneniu všetkého, čo možno považovať za nenávistné a škodlivé. Ale ako vôbec začala cenzúra Európskej únii? Ako v roku 2015 začal byť internet dôležitý v politike, alebo si to politici a inštitúcie všimli, že je dôležitý, tak ho chcela Európska únia kontrolovať. EU Internet Forum, skrátka EUIF, bol založený generálnym riaditeľstvom pre migráciu a vnútorné záležitosti od Európskej komisie pre boj proti zneužitiu interneta pre terorizmus. To sa ale rýchlo zmenilo a EUIF začala vyzývať platformy, aby cenzurovali nenávistné prejavy a dezinformácie. Ale prečo taká rýchla zmena? Tí, čo si pamätajú roky 2014 a 2016, tak vedia, že bola veľká panika kvôli teroristickým útokom na západnej Európe. Proti tomu chcela Európska únia aj bojovať, ale zmenilo sa to, keď si ľudia začali všímať, že tie útoky mali niečo spoločné. Boli to islamistické útoky. Týmto začala veľká protimigračná vlna, lebo v roku 2015 prišlo 1 milión migrantov z islamských krajín do Európy. Bolo to jasné. Viacej islamských migrantov znamená väčšie riziko teroristického útoku. Toto len taká rýchla spomienka, ako to vtedy bolo. No ale Európska únia tých migrantov chcela. Prečo by inak riaditeľstvo pre migráciu začalo cenzúru na internete? EÚ začala označovať kritiku migrácií za nenávistné prejavy. Ako sa dalo očakávať, tak nenávistné prejavy a dezinformácie sa stali nástrojmi budovania značky, ktoré európski regulátori používali proti politickým prejavom, s ktorými nesúhlasili alebo ktoré podľa nich ohrozovali ich moc.
Európski tvorcovia politik sa pustili do 10-ročnej kampane na umlčanie online prejavov svojich oponentov v Európe a mimo nej. DSA bol vyvrcholením tohoto úsilia. V rokoch 2016 a 2018 boli kódexy správania proti prejavom nenávisti a proti dezinformácii založení, ktoré okrem iného boli základy DSA. Podpísalo ich všetky významné sociálne siete a tým slúbili, že budú cenzurovať tieto dve veci. V roku 2017 schválilo Nemecko tzv. Netzwerkdurchsetzungsgesetz, skrátenie NetzDG. Podľa správy to bol základ európskej cenzúre, lebo sa aj z tohoto zákonu vyvinul DSA. Jedna dôležitá vec pri tom je, že si nemecká vláda všimla, že ten zákon nefunguje, lebo ľudia môžu ľahko používať VPN a takto tie regulácie obísť. Bolo jasné, že bude treba globálne zákony na to, aby cenzúra vôbec fungovala. A takto prišiel v roku 2020 návrh na Digital Services Act. Európska komisia dúfala, že keď oni presadia zákon ako NetzDG v Nemecku, tak bude oveľa efektívnejší, lebo bude viacej krajín ovplyvnený. A tým môžu vyvíjať tlak na sociálne siete, aby tie regulácie v DSA presadzovali medzinárodne, aj mimo Európskej únie. Urobili to tak, že najprv povedali, že to všetko bude dobrovoľne, ale tie sociálne siete si rýchlo všimli, že nemajú žiadnu inú voľbu. Lebo inak im budú hroziť veľké pokuty a dokonca vylúčenie z európskeho trhu. Teraz dosť o histórie DSA. Ak vás to viacej zaujíma, tak si prečítajte správu, najmä strany 26 do 84. Tá správa tvrdí, že je to jasné, že politický obsah bol na TikToku cenzurovaný pred slovenskými voľbami v roku 2023 na žiadosť Európskej komisie. Ale čo to bolo za obsah, ktorý vraj bol prejava nenávisti alebo dezinformácia? Tieto vety alebo politické postoje boli cenzurované kvôli tým dôvodom. Väčšina z nich je na Slovensku považovaná ako normalita alebo zdravý rozum. Čítam. Tvrdenie, že existencia viac ako dvoch pohlaví je absurdná. Či to, že je potrebné ochrániť slovenské školy pred gender ideológiou. Ďalšie také tvrdenie je, myslím, že LGBT ideológia, gender ideológia, transgender ideológia sú veľkými hrozbami pre Slovensko, podobne ako korupcia. Alebo tvrdenie, že je to absurdné, keď progresívne Slovensko povedalo tehotné osoby namiesto tehotné ženy. Ale tá cenzúra išla nad duhovou agendou. Zahrnuté v tej cenzúre boli aj bežné konzervatívne či konšpiračné alebo proti EÚ názory. Začalo to v júli 2023, keď Európska komisia organizovala s Radou pre mediálne služby prezentáciu pre rôzne sociálne siete. V tej prezentácii urazila RPMS slovenské obyvateľstvo ako blbé, keď povedala, že väčšina verí konšpiračným teóriám a dezinformáciám. Považovali to za dôležité, aby sa niečo proti tomu urobilo. A tak v septembri 2023 začala Európska komisia agresívne vyvíjať tlak na stranu TikTok. Najprv sa spýtali, aké opatrenia majú v plánu, aby boli v súlade s DSA. O týždeň neskôr sa pýtala komisia pre technicky podrobné vysvetlenia vášho posúdenia rizika zmierňujúcich opatrení a možností presadzovania jeho podmienok týkajúcich sa týchto volieb. 4 dní pred voľbami prikázala Európska únia, aby TikTok cenzuroval 63 účtov, ktoré mali až 120 000 followerov. Ale väčšina tých účtov dodržiavali TikTokové pravidlá. Napriek tomu TikTok v rámci svojho úsilia o dodržovanie zákona DSA cenzuroval nenápadne tvrdenia spochybňujúce ľavicovú transgender ideológiu pred dôležitými národnými voľbami. Musí sa ale povedať, že TikTok v tom nemal voľbu, lebo im Európska komisia vyhrozovala s veľkými pokutami. Tu je inak lista pár účtov, ktoré boli cenzurované. Na záver sa dá povedať, že TikTok cenzuroval bežné konzervatívne prejavy na žiadosť Európskej komisie, lebo to považovala ako nenávistné prejavy a dezinformácia, alebo hrozba pre jej moc a politickú agendu. Toto je vážny útok na medzinárodnú demokraciu a malo by sa viacej o tom hovoriť, aby ľudia vedeli pravdu o Európskej únii. Ja v zásade nie som proti konceptu Európskej únii, ale takéto veci nie sú vôbec akceptovateľné. Mimochodom som v správe na strane 89 našiel toto, čo potvrdzuje môj bod o nebezpečí ľavicového extrémizmu. Odporúčam, aby ste sa na to video pozreli, aby ste si toho boli vedomí, lebo to, čo sa stalo, je parádny príklad pre protidemokratický ľavicový extrémizmus. Ja som Slovak Royper a vidíme sa na budúci týždeň.